V tomto období mesta aj obce prijímajú väčšie alebo menšie rôzne opatrenia, či už finančné, alebo teda z iných oblastí. Mesto Žarnovica prijala, myslím, medzi prvými a myslím a môžem povedať, že aj teda jedny z tých väčších opatrení finančných. Tak najprv prečo? Prečo boli vôbec nutné takéto opatrenia? Tak za prvé... Treba povedať, že vznikla tu nejaká situácia a na základe nejakých rozhodnutí boli uzatvorené školské zariadenia a podobne. A vznikli nám nejaké povinnosti, pretože to nebolo len o to, že medzi prvými sme z rozpočtu používali finančné prostriedky na sanovanie tých problémov, pretože mnohí to určite zaregistrovali, že naše mesto prvé dezinfikovalo tie priestory. My sme medzi prvými zabezpečili rúška, ochranné prostriedky pre tie rizikové kategórie, doprevádzok a podobne. Takže preto my sme medzi prvými mali aj tieto opatrenia, ktoré samozrejme, že tiež bolo treba vykryť nejakých finančných prostriedkov. Tým, že boli už aj rado pre rozpočtovú zodpovednosť zhruba nejakým spôsobom kvantifikované dopady na samosprávu, pretože my pracujeme s peniazmi, ktoré sú vyrobené výrobnou sférou, lebo originálne dane máme niektoré a potom to sú určité príjmy do rozpočtu a potom sú tzv. Podielové dane, o ktorých sa stále hovorí a čo bola diskusia a diskutujú o tom aj takí, ktorí tomu vôbec nerozumejú, čo sú podielové dane a v akom objeme sú. A tie jednoducho sú maximálne ohrozené. Hej? To znamená, že tam boli rôzne tie scenáre, aký to bude predpokladaný mať dopad na rozpočet. A my sme jednoducho išli nejakou takou strednou cestou, kde sme sa vybrali, že sme sa snažili ten dopad niekde asi v strede trafiť s tým, že keby bol väčší ten dopad, že budeme musieť ešte prijať nejaké riešenia, napríklad aj použitím zo záverečného účtu peňazí, ktoré sa dajú teraz preklasifikovať a použiť aj nielen na investičné, ale aj na prevádzkové náklady. To znamená, že keby sme nemali za čo voziť smeti, tak jednoducho by sme tie peniaze mohli, proste tie, ktoré boli určené na výstavbu niečoho, tak by sme ich mohli použiť. To sú tie investičné kapitálové, mohli by sme ich použiť aj na likvidáciu tých smetí. Takže preto... Aké je to číslo konkrétne, sa pýtam, to číslo, ktoré ste získali práve, že ten výpadok, sa pýtam, teda aké tak. Percento? No a to percento my sme jednoducho prepočítali, lebo tam boli kvantifikované dopady na rozpočet a bolo to od 120 tisíc eur až do neviem koľko, 600, hej, tie varianty. A my sme sa rozhodli, že spravíme také opatrenia, kde by sme si vedeli zabezpečiť chod mesta v objeme, ktorý sa krátil v objeme okolo 540 tisíc eur. To znamená, že čo by sme nespravili, investície proste a preto sme krátili tieto rozpočtové výdavky. Ešte povedzme hneď pre ľudí, že kto to vypočítal, odkiaľ je to číslo, odkiaľ ste to zobrali? To číslo je z Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, to je rada, ktorá pôsobí aj pri Národnej rade, pre výbor pre rozpočet a menu a pôsobí aj pri Národnej banke. Je to rada, ktorá bola založená na základe toho, aby deficit verejných financií neohrozoval chod a tie limity, ktoré sú povolené aj v rámci Európskej únie a Medzinárodným menovým fondom sú akceptovateľné tie tzv. Deficity verejných financií. A táto Rada pre rozpočtovú zodpovednosť má vlastne svoj portál, kde zverejňuje tieto prognózy. A podľa toho by sa mali riadiť všetci, ktorí narábajú s verejnými zdrojmi. Od vlády, cez verejnú správu, štátnu správu, samosprávu. To znamená, že oni poskytujú takéto údaje a tie prognózy. A my na to musíme reagovať, pretože tam sa nedá hovoriť o tom, že proste tak počkajte, že uvidíme, čo vláda spraví, uvidíme, čo ty spraví. Takže tieto údaje už sú dopredu prognozované a nikto nevie, aké celkové tie náklady budú s tou pandémiou. Ako to naozaj bude. Ako naozaj. Takže my z týchto údajov, ktoré sme mali a tie prognózy, ktoré hovorili o dobrom, strednom a zlom scenári, tak jednoducho my sme sa snažili pripraviť takéto rozpočtové opatrenie. Pretože sme boli presvedčení, že s takýmto rozpočtovým opatrením dokážeme zvládnuť tento rok so všetkým celým chodom mesta. Čiže ste sa s tou strednou cestou a vyšlo vám nejaké číslo. A teda koho všetkého to
postihlo, tak sa spýtam, a na čom? Tak, samozrejme, my tým, že žijeme a hlavne teda verejná správa a samospráva je najväčšou položkou sú tzv. Podielové dane a tie sa používajú hodne teda na mzdy a tým, že boli zatvorené niektoré prevádzky a niektoré zariadenia školské, verejné, areály boli uzatvorené rozhodnutím Ústredného krízového štábu, tak jednoducho tam sme hľadali tie zdroje, ktoré by sme vedeli ušetriť. Proste, aby sme vedeli zabezpečiť všetky tie opatrenia, ktoré boli nariadené, ale zároveň, aby sme si hneď vedeli vyrátať, že koľko by sme dokázali tými opatreniami, ktoré nám boli nariadené, ušetriť zdroje na to, keď budeme musieť otvárať a plniť tú zodpovednosť, tak jednoducho, aby sme to mali z čoho zabezpečiť. Ako tu netreba sa spoliehať vždy na niekoho iného a počkajme, čo spraví ten a počkajme, čo spravia vedľa a čo spravia Nemci, čo spravia Rakúšania. Jednoducho, tá miera zodpovednosti musí byť na každom tom článku verejnej správy a spravovania vecí verejných a aj verejných zdrojov. Je to vlastne o verejných zdrojoch a miera zodpovednosti musí byť na tom každom stupni. Ako sa k tomu postavili jednotlivé samosprávy, ukáže čas. Hej? Ale ja osobne si myslím, tak ako bolo treba prijať veľmi rýchle opatrenia na sanovanie tej krízy. Hej? To znamená dezinfikovať, zohnať veľmi rýchle rúška, tie základné ochranné prostriedky, čo sa nám podarilo. Bez ohľadu na to, že kto to mal robiť. Hej, keď vyhlásil ústredný krízový štáb, že všetci musia nosiť rúška a nepovedal, kde ich máme zohnať, no museli sme ich zháňať, kde kto vedel a ako si vedel pomôcť. A to chcem poďakovať všetkým firmám, ktoré nám vyšli v ústrety. My sme jediní mali najkvalitnejšie tie rúška v období a veľmi rýchle tým kritickým kategóriám ľudí, najviac ohrozených, sme im ich zabezpečili. Takže toto je to isté, že keď rýchle spravíte opatrenia proti tomu, aby sa nešíril tento nenormálny stav, ktorý tu bol, tá pandémia, tak takisto musíte spraviť aj rýchle opatrenia a adekvátne opatrenia na to, aby ste vedeli finančne vykryť bežný chod alebo nevyhnutný chod. Lebo my nie sme sami, ktorí hovoria, nebude sa kosiť 8-krát, hej, bude sa kosiť 5-krát, 6-krát. Hej. To znamená, že aj tie mesta rôzne, čo sú informácie, jedni hľadali ušetrenie 2 milióny výdavkov, jedni hľadali neviem koľko, ale hľadali vždy tie možnosti a tie rezervy, ktoré máme. A preto ja hovorím, že my sme napríklad tu na úrade, keď sa bavíme, že v akom objeme a z čoho sa brali tieto úspory, tak v prvom rade to boli mzdové náklady, pretože bolo treba povedať, dobre, pokiaľ teda nemáme priame výdavky teraz, napríklad na chode úradu, že ľudia toľko nechodia, vybavovať si bežné stránky, tak my sme jednoducho sa dohodli so zamestnancami, lebo to je dohodnutím. Tu nikto nemôže nič nikomu hovoriť direktívne. To je o dohode. Ja som musel zavolať zamestnanca a povedať, aká je tu situácia. A toto mal spraviť každý štatutár, každej organizácii, ktorá je financovaná z verejných zdrojov. A ja som sa dohodol s tými zamestnancami. Aké boli reakcie tých zamestnancov, ma zaujíma, vašich tu na úrade, keď ste im povedali, Zamestnanci to pochopili, že táto situácia nie je jednoduchá. A oni pochopili to, že keď nepríjmeme nejaké rýchle opatrenie, že sa môže stať, že skutočne na tie Vianoce nebudú mať žiadne výplaty, respektíve budú evidovaní na úrade práce. Takže tí zamestnanci to pochopili a preto sme prijali tie úsporné opatrenia aj tu, na mzdách a samozrejme aj na rozsahu práce, ktorú teda musia zabezpečovať a samozrejme, že sme znížili akurát mzdy a platy. Povedzme hneď aj o koľko. Komu, o koľko? Percentá. Takto. My sme sa dohodli so zamestnancami, s tým, že ja som im povedal, aká je situácia, s tým, že jednoducho musíme prijať na to k nejakým adekvátnym spôsobom opatrenia, ktoré jednoducho by sme znížili vo výdavkovej časti tú sumu, ako som hovoril, s ktorou sme počítali. No a tým pádom sme sa dopočítali k tomu, že zamestnanci boli ochotní a aj podpísali dodatky k pracovným zmluvám o skrátení
fondu a aj úväzku. To znamená, že my sme išli formou v súlade s platnou legislatívou, že sme zamestnancom nezmenili miesto výkonu práce, že budú pracovať tu za tých podmienok, ktoré stanovili ústredné orgány, s tým, že budú za tú prácu dostávať len 0,8, teda 20% z 1, úväzku, 20% sme sa dohodli, že si znížime všetci. A to chcem odpovedať tým všetkým matematikom a géniom, ktorí, že chceme vidieť na kameru nejaká pani, neviem aká, aby som povedal, že koľko som si znížil ja, že či to je pravda, či som si znížil len z navýšenia. Ja by som ich doporučil, keď teda tak veľmi meditovali okolo tých školských zariadení, a k tomu sa dostanem, že aby skutočne si možno požiadali, aby ich doučili aspoň matematiku. Pretože to, čo niekto hovorí, tak je to minimálne zavádzajúce, alebo je to účelové klamstvo. Tak o koľko si tí špičkoví pracovníci, teda manažéri tohto mesta znížili? Takže všetci zamestnanci mesta majú o 20%. Včetne volených funkcionárov. Pretože keď ja zákonom stanovený plat, a to ešte musím dopovedať, zamestnanci majú o 20%, ale majú aj fond pracovnej doby znížený o 20%, takže zamestnanci chodia na menší úväzok. Takže nepracujú toľko hodín, ako pracovali, pracujú 6 hodín a jednoducho majú za to aj adekvátny plat. Ale chodia každý deň do práce. Vykonávajú si každý deň tú svoju prácu. V takom istom rozsahu pomaly sa to nabieha ako za normálneho chodu úradu. Takže jednoducho toto bol krok, na ktorom som sa ja dohodol s tými zamestnancami. Tí zamestnanci nemuseli, to boli dohody k pracovným zmluvám, ktoré majú. To boli dohody. Nie niekto tu rozpráva o tom, ako ja neviem, čo direktívne riadím. To sa jednoducho ani nedá. To sa ani nedá. Buď sa dohodneme, že táto situácia je taká, to vysvetlíme si, aká vážna je a čo preto každý môžeme spraviť. A vrátim sa k tomu. Takže so zamestnancami je to takýmto spôsobom a my volení funkcionári, to znamená, že teda ja, hlavný kontrolór a ostatní, ja som si navrhol znížiť 30% z navýšenia môjho zákonného platu. To znamená, že matematicky je to 20% z celého môjho platu. Takže tí rôzni diskutujúci na Facebooku, skutočne, keď nevedia normálne rátať, nech si požičajú kalkulačku, dúfam, že to zvládnu s kalkulačkou, že je to isté, ako majú zamestnanci. S rozdielom tým, že ja mám takto znížený plat, od môjho platu podľa novely zákona sa odvíja aj plat zástupcu primátora. Musím dodať, že my nerobíme 6 hodín ani home office v úvodzovkách. My sme každý deň v práci, volení funkcionári, každý deň. A nerobíme ani 6 hodín, ani 7 hodín, ani 8 hodín, ani 9 hodín. My robíme 10 a viac hodín. Lebo teraz je taká situácia, som si toho vedomý. Za prvé. Ďalšie musím dodať, že sme si rozdelili pracovnú náplň a povinnosti prednostu mestského úradu. To je ďalších 1000 eur, ktorý my šetríme každý mesiac, tým, že to máme rozdelené. Ja riadím nejaké oddelenia priamo, zástupkyňa riadi takisto nejaké oddelenie priamo. Takže a ešte pani vedúca kancelárie má tých zamestnancov, ktorí nie sú zadelení priamo v nejakých oddeleniach organizačných. Keď mňa porovnal s inými primátormi, tak ja som si takto znížil plat, ako som si znížil. Neviem, ako si znížili tí ostatní. Keď niekto rozpráva, aký mám plat, ja som tu 4. volebné obdobie, a to navýšenie, to je za to, že jednoducho asi nejaké volebné obdobie tu už robím, pretože tá forma navýšenia vlastne sanuje platy vo verejnej správe tým, že máte tzv. Platové triedy podľa náročnosti práce, ktorú vykonávate a dobu odpracovania v tej náročnej práci. To znamená, to sú potom tie platové stupne. My nemáme žiadne platové stupne, my máme zákonom stanovený plat, zákonom. Hej, to nech si pozrie. A ten je stanovený asi jasne. A tie platové stupne vlastne sa odzrkadľujú v tom, teda koľko rokov to robí, že či tie výsledky nejaké sú a to zastupiteľstvo má právo rozhodnúť o tom navýšení. Takže to navýšenie, ktoré som mal tých 55%, to znamená, z toho mám zobrať tých 30%, čo je vlastne z celého môjho platu 20%.
Takže keď si to preráta niekto, až to vie rátať, aj tá pani, ktorá tam veľce diskutovala, neviem, na Facebooku. Takže jednoducho buď nevedia počítať a majú absolútne hrubé nedostatky z matematiky. Ale vrátim sa k tomu. To nie je všetko. V tomto období musím dopovedať ešte jednu vec, že za 13 rokov, ako som tu ja, a za 13 rokov, ako je to aj pani zástupkyňa moja, my jednoducho si neúčtujeme cestovné náhrady. To sú 10 000 peňazí. Ostatní primátori si ich účtujú. Ostatní primátori majú šoférov, ostatní primátori majú svojich hovorcov. A neviem, či takýmto spôsobom postupujú. Ja som mal za 13 rokov vyúčtované asi 2 cestovné príkazy. Hej? A to sú skutočne tisíce v peniazoch, o ktorých hovorím. To nehovorím o tom, že ja a pani zástupkyňa, a ja si o tom vediem aj záznamy presnejšie, nepresnejšie, lebo mnohokrát zabudnem. My sponzorsky z vlastných peňazí prispievame občianske združenia. Veď ja keď ktorékoľvek občianske združenie povedali, že na niečo rozumné potrebujú peniaze, tak povedali, že z rozpočtu im to nevydal. Ja som dával z vlastných peňazí a to robím každý rok. To je jeden môj plat, takže nech si to zase pripočíta k tomu môjmu aj zníženému platu alebo akému chce ten pán, ktorý o tom rozpráva. Takže takto som sa snažil tieto roky. A keby som to vyrátal, keď hovorím, že ja budem mať znížený plat niekde o 800-900 eur, s tým, že časť platu za prednostku vykonávame, šetríme ďalšie peniaze aj s pani zástupkyňou, že každý rok jeden funkčný plat skutočne ide na dobré veci, o ktorých som presvedčený, že nie sú sanované z iných nejakých grantových mechanizmov a sú to dobré veci, vždy pomôžem, vedie toto najmenej, čo ja môžem spraviť. Takže až tu niekto sklzol na tú úroveň, že koľko som si ja znížil a koľko som si neznížil a pritom chodím do práce a chodím mnohokrát viacej do práce, pretože zohnať niekde ochranné prostriedky, keď ich nevedela zohnať vláda, tak my sme ich už mali. Hej, takže asi to niečo stojí a nebudem sa k tomu viacej vracať. Toto sa týkalo samotného úradu. A teraz budem pokračovať ďalej. Keďže my máme zákonom stanovené povinnosti a rozsah práce tu môžem určiť ja aj v takýchto podmienkach a určil som, pretože my pracujeme pre týchto ľudí, ktorí sú tu. Ja jednoducho neriadím školstvo. Nám nechali len financovanie. Jednoducho štát sa toho zbavil. A ten štát ho nevie ani riadiť. To hovorím s plnou vážnosťou, pretože takúto impotenciu v oblasti riadenia a usmerňovania metodického, ako teraz predvádzali v tomto období, my sme sa zariadili vo vlastných organizáciách, tam, kde sme zriadovatelia, ale oni ich metodicky usmerňujú. Tak oni im povedia, pracujte na doma. Ako majú robiť tú prácu pre všetkých? Ja neviem, ja sa za to nezodpovedám. Na to nech si berie zodpovednosť úplne niekto iný. Ale my máme nastavené to financovanie, o ktorom som hovoril. A logicky som vychádzal, že keď my prácu vykonávame skoro v plnom rozsahu, hej, ako úrad, ako títo zamestnanci, tak jednoducho som hľadal rezervy aj u tých organizácií, ktoré my financujeme z rozpočtu. Preto som hovoril, že keď tu sme išli o 20% nižšie s platmi a s odmeňovaním a s celkovými výdavkami, ktoré bolo treba, ale na platoch to bolo exaktne o 20%. Si myslím, že z toho balíka je to oveľa viacej, nie len 20% na mzdy, lebo tam automaticky sa nepočítali akékoľvek odmeny, akékoľvek príplatky a tak ďalej, ktoré boli podľa 13. platu, 14. platu. Takže keď sme my išli tu, kde priamo zodpovedám ja a prednosta, ktorý tu momentálne nie je, za chod tohto úradu a samozrejme aj za pracovnoprávne vzťahy, tak som predpokladal, že v inštitúciách, ktoré sú zavreté, ktoré nemajú náklady na prevádzkové náklady, ktoré nemajú na iné náklady, ale mzdové, a nie ani v takom rozsahu, že proste ja viem, že tí mnohí učitelia sa snažia, vedia si strašne veľa tých ľudí, pedagógov vážim za to, čo robia, hej, skutočne. Ale jednoducho ja som čakal, že minimálne aj na tých nepedagogických, aj na mzdových prostriedkách, keď nevykonám prácu v takom rozsahu,
a nedá sa mi to objektívne, tak tam prichádza tzv. Náhrada mzdy a ja som predpokladal, že tá náhrada mzdy bude nižšia, pretože všetci robíme s verejnými zdrojmi, všetci robíme s peniazmi týchto ľudí a všetci by sme mali k tomu tak pristúpiť. Tie peniaze nikto nevyrába, ani ja tu pod stolom. A keď si niekto myslí, že ja som si menej ubral a menej robím, alebo robím z domu, no nerobím. Ja som každý deň v práci, keď treba, tak aj sobotu, aj nedeľu, pretože skutočne teraz je taká doba. Teraz musíme pripraviť rozpočtové patrenie. Ja neviem, za akých podmienok sa budú spúšťať tie zariadenia, čo ešte, aké výdavky budeme musieť z toho rozpočtu sanovať, to neviem. A nevieme odhadnúť ani ten výpadok. Posledné informácie hovoria o tom, že pravdepodobne 10%. Ale to sa počíta o tom, keď jednoducho tie dopady pandémie neboli také, tie zdravotné dopady, ale teraz pravdepodobne budú tie ekonomické vyššie, pretože my ako keby sme nereagovali na to pružnejšie, ako sa otvára ekonomika, pretože tá ekonomika je otvorená v Európskej únii a my ostávame úplne na chvoste s tým dotovaním a na rozbeh tých, ktorí vlastne vytvárajú tie daňové príjmy a tie podielové dane pre nás. Takže ja mám veľmi vážne obavy, že to neskončí na tej spodnej hranici toho prognozovania, pretože my už dnes meškáme, pretože keď rakúska ekonomika má už naliate niekde okolo 1,5 miliardy na oživenie ekonomiky, teda aj príjmu podielových daní, a my máme tam niekde 1,7 milióna, alebo neviem koľko, tým subjektom, ktorí tie dane platia, tak my asi na tých podielových daniach uvidíme ten veľký dopad až niekedy v tých mesiacoch máj, jún, júl proste, pretože zhruba tie dane z príjmu fyzických osob postupne ako klesajú, tak dobiehajú ešte pôvodné výbery daní, takže vtedy sa to potom môže prejaviť. Takže vrátim sa k tomu, že teda mali by sme ušetriť nielen na mzdách, ale aj na prevádzkových nákladoch. A to bolo o tom, o čom som ja hovoril. A preto sme k tomuto takto pristúpili. Ja som hovoril o opatreniach, ktoré ide robiť mestský úrad, som hovoril so školskými zariadeniami. A ja som nikomu direktívne nič nenariadoval. Za to zodpovedá vždy ten samostatný právny subjekt. Mali ste rokovania s týmito všetkými riaditeľmi? Samozrejme. Lebo to bolo aj výčitka vlastne na mestskom zastupiteľstve, že ste mali, ich nezavolali. Prosím vás, ako ja... Že prečo sme ich nezavolali? Ja sa mám tam na kameru pýtať, prečo, ako máme spraviť rozpočtové opatrenie, ktoré končí tak, že vlastne by sme nemali robiť žiadne rozpočtové opatrenie a mali sme počkať, čo spraví vláda? Ako mám nechať o tomto verejnú diskusiu? Tak potom čo spravíme my? Akú mieru zodpovedníme sa tu zoberieme? Lebo mne to pripadá tak, ako ja som riaditeľ len vtedy, keď je dobre. A keď nie je dobre, tak nie som asi riaditeľ a počkajme, čo spraví vláda. Takže... Keď ste mali teda tu s nimi rokovanie, s čím prišli, aké oni navrhovali opatrenia, že idú spraviť? Lebo asi kvôli tomu nie, ste ja tu som, mali... Ja som povedal, že ja budem navrhovať, keďže sú zatvorené tie zariadenia, že budem navrhovať zníženie z ich rozpočtu 25%, to znamená aj prevádzkový náklad, pretože keď sa tam nesvieti, nekúria a tak ďalej, niekto povedal, že dobre, máme nejaké predávky na energie, to sa dá vyrokovať, ale zároveň bývajú aj tzv. Poloročné zúčtovania a vyúčtovania, takže buď doplácate alebo preplácate. Hej. Takže to sa vždy tie peniaze buď vrátia. Ale ja som predpokladal, že sa príjmu také opatrenia, že keď niekto vôbec nepríde do práce, že niekto mu nebude vyplácať tých 80%, lebo títo ľudia musia chodiť do práce tu, kde ja priamo zodpovedám, musia vykonať tú svoju prácu a dostávajú 80%. Ja som predpokladal, že keď niekto buď len občas príde do práce, hej, alebo len určitý výkon tej svojej práce, hej, na diaľku, bude vykonávať, tak som nepredpokladal, že pôjdeme na základe nejakých takých z tých kritérií, ako sme prijali my. Pretože my sme skutočne na tomto úrade prijali také kritéria, že musíme chodiť do práce, pretože nám nikto úrady nezatvoril a bez zatvorenia úradu by nefungovali bežné veci tu vôbec. Ani nemal by nikto robiť ani nikto mzdy školským zariadeniam. To je tiež jedna z kompetencií, ale to chcem povedať, že ja som toto predpokladal. Ale nakoniec to bolo tak, že nejdeme robiť nič, počkajme, ako vláda rozhodne, lebo keby sme toto spravili, a súhlasili by sme s takto zníženým rozpočtom, zariadenia budú nefunkčné.
No toto si myslím, že nie je vedľa mňa správny manažerský prístup. Takže to, čo bolo kritizované, tak jednoducho ja to budem preberať na zastupiteľstve a pýtať sa, že teda čo máme spraviť. Či teda máme počkať na to, čo spraví vláda, lebo to bolo tak, ako, že my toto nemôžeme spraviť, lebo pre nás je to existenčne zlé. Základná škola mi dokonca dala nejaké čísla, ale znovu počítala s minimálnym ohodnotením 80%, aj či bude niekto chodiť do práce, alebo nebude. Alebo minimálne ohodnotenie tam bolo 80%. Zníženie 20%. Nech teda niekto porovná porovnateľné. Tu ľudia chodia za 80%. A celú prácu musia vykonať, akurát majú znížený tú pracovnú dobu. A niekde sme počítali hneď so štandardom, či chodíš alebo nechodíš, budeš mať 80%. Preto ja hovorím, že tieto opatrenia z môjho pohľadu, a môžeme sa o tom rozprávať, koľko chceme, neboli adekvátne. Vrátim sa k tomu platu, dúfam, že to všetkým vysvetlil. Vysvetlíme ešte pre ľudí, teda hlavne pre širokú verejnosť, nie pre odbornú, lebo mnohí asi vedia, že teda toto je prenesená správa, myslím školstvo, a že samozrejme, vy dostávate na nich peniaze. Teda prečo im krátite, keď vlastne vy ich len dostanete tie peniaze a posuniete ich ďalej? Nie, pre laickú verejnosť my nedostávame peniaze. Jedine prenesený výkon štátnej správy je základná škola. Základná škola, to je zákonom povinné vzdelávanie. A to sme ani neriešili my. My sme riešili v rozpočtových opatreniach len školskú jedáleň, keďže nevarí. Hej. Riešili sme školskú družinu, keďže deti nie sú v škole. Riešili sme základnú umeleckú školu, pretože základná umelecká škola skutočne je platená len z našich originálnych kompetencií. My sme riešili len originálne kompetencie. Takže dobre som to pochopil, že Centrum voľného času a materská škola. Čiže učitelia v základnej škole nemajú nič krátené? Nie, jednoducho oni sú platení štátom. Čiže tí sú na 100%. No? Tak, lebo je to prenesený výkon. A štát nám dal originálne kompetencie, to znamená, že ja neviem, ako im to platí štát. My platíme tie originálne kompetencie, o ktorých som povedal. A jednoducho tam som predpokladal, že budú tieto úsporné opatrenia. Čiže sa tu rozprávame, aj celá debata bola na mestskom zastupiteľstve práve o zúškach, CVčiach a tak ďalej. Tak, ne? Tak. O zamestnancoch. Tak, pretože áno. Metodické riadenie ostáva na ministerstve školstva, v originálnych kompetenciách ostáva na samospráve aj financovanie. Financie na prenesený výkon prechádzajú cez rozpočet, z tých nikto, my ich ani neschvalujeme, tie peniaze. Jednoducho tie peniaze prídu a oni sú nápočtom na žiaka. Takže toto je celý figel, že o základnej škole sa tu nikto nebavil, pretože tam si myslím, že najviac zlyháva v riadení ministerstvo školstva. Oni najviac tam zlyhali. Oni im nepovedali doteraz. Teraz sa objavili prvé náznaky, že toto by mal byť hlavný objem učiva, toto by ste mali učiť, asi takto by ste to mali učiť. Pretože keď prísne sa budeme baviť o tom, že ako by to malo fungovať, tak to ministerstvo by malo povedať, toto sú hlavné predmety, toto je hlavný objem učiva, ktorý sa musí zvládnuť. Takto to musíte zabezpečiť a takto to upravte aj v pracovných zmluvách jednotlivých zamestnancov. Takto s nimi musíte dohodnúť, či sú ochotní na home office pracovať, v akom rozsahu, či elektronicky sa vedia, alebo akýmkoľvek spôsobom adekvátnym, ktorý by zabezpečil tú úroveň vzdelania, kde ten metodický orgán povie, toto ich musíte naučiť, po slovensky povedané. A musí aj zhodnotiť, že či tými dostupnými metodami to môže zabezpečiť. No teraz je to taká ľudová tvorivosť, že tí učitelia sa snažia, ako vedia, rôznymi formami, ale stejnak oni tam, kde napríklad nemá nikto takéto možnosti komunikácie elektronickej, tak ako zabezpečiť takú úroveň toho vzdelania? Je to teraz na nich, je to fakt na nich. Oni sa snažia, mnohí tam robia, čo sa dá, čo vedia, čo nevedia. Najviac to vedia asi posúdiť rodičia, lebo oni potom sa prenášajú na nich tie úlohy. Ale to ministerstvo nepovedalo. To ministerstvo absolútne nič nepovedalo. Prosím vás, dodatkom k pracovnej zmluve musíte vyriešiť zmenu. Minimálne výkonu práce. To znamená, že až pracovisko sa presúva na doma. To znamená, že od 8. do 3. keď budeš, alebo od 8. do 9. budeš vyučovať to a takýmto spôsobom a v takomto rozsahu.
tak si v pracovnoprávnom vzťahu, ktorý je plnohodnotný, to znamená, že aj úraz, ktorý by sa stal komukoľvek, tak sa považuje za pracovný. A toto sú tie právne normy, o ktorých nikto nehovorí, len stále sa hovorí o nejakých tých školských normách, aký by mal byť objem a aký by nemal byť objem, ale ako udržať ten objem v stanovenom školskom roku. Dodnes sa nepovedal, či sa predĺžia prázdniny, či sa nebudú predĺžovať prázdniny. Akurát som počul, že tí najchudobnejší budú doučovaní cez prázdniny, ktorí ten internet nemajú. No takéto riadenie, to ako keby my sme to riadili takto, túto to mesto a možno aj tú pandémiu, to, ako to tu začalo, že sme medzi prvými začali tu dezinfikovať, tak asi by tá pandémia dopadla úplne ináč na Slovensku aj v Žarnovici, takže... Takže asi dobre, tak. Aby sme to teda uzavreli, môžem tak povedať, že ste znížili materské škôlke, zúške a tak ďalej aj 20% mzdových nákladov, aj 20% režijných nákladov, dá sa to tak? Celkový rozpočet, lebo je na nich. Ja skutočne nemôžem vedieť, či potrebuje upratovačku na hygienické účely, ja neviem koľko, raz, dvakrát. Naša upratovačka chodí na 80% a nikto nezobral ani meter štvorcový z upratovania, musí upratovať všetko a dokonca viacej. Takže dezinfikuje každý deň. Je to na tom riaditeľovi. A tu mi to, tu sa mi to proste stratilo. Hej, tu sa mi to stratilo. Tá zodpovednosť jednoducho si myslím, že bola poňatá svojím spôsobom, že počkajme, čo spraví vláda. Ukončíme to teda, že nakoľko, myslím, časovo ste toto spravili, tak, zriadili. A teraz treba povedať zase ďalší protiargument, lebo že im ste to spravili na celý rok a celý rozpočet a vy ste si to upravili na 3 mesiace. My sme upravovali rozpočty aj úradu a všetky výdavky sme upravovali na celý rok. Prečo niekto tu hovorí, keď tomu nerozumie, tak nech sa aspoň opýta. Výdavky sú s rozpočtom opatrenie spravené aj pre nás na celý rok. My máme len 3 mesiace dohodu so zamestnancami, že za takýchto podmienok dokážu pracovať. Tými dohodami, ktoré sme povedali. Nič iné, až ten vývoj bude horší. A ja si myslím, že lebo to sme odhadovali na 3 mesiace, takúto dohodu a my budeme musieť spraviť ďalšie opatrenie, ale v rozpočte my už máme zobraté tie peniaze. Prečo niekto hovorí, že prečo ste to školám? Povedzte to na kameru. Vy ste zobrali a stále takéto drysy na Facebooku. Tak to hovorím na rovinu. Až sa tomu niekto nerozumie, nech sa opýta a nech sa nehrá na nejakého riaditeľa Zemegule a nech mi neodporúča, aby som sa možno dovzdelával. Keď niekto takto verejne chce diskutovať, tak nech si to premyslí. Lebo až bude tam písať hlúposti, tak doteraz, ako sa hovorí, že len jeho rodina vedela o tom, že je blbec, ale teraz to už budú vedieť všetci. Preto hovorím, že my máme rozpočet upravený aj na úrade, aj krátený ho máme. Len ja som tu dohodnutý so zamestnancami na 3 mesiace, že za takýchto podmienok budú v celom rozsahu robiť svoju prácu, akurát majú skrátenú pracovnú dobu, aby som dodržal legislatívu, ale z pracovnej náplne nikto nič nezobral. Nikto nič. To znamená, že my rešpektujeme všetky právne normy, ktoré sú platné, to znamená aj zákonník práce, teraz platný, a máme takúto formu práce s nimi. Bo ja som hovoril v dobrom, som hovoril na tej porade s riaditeľmi, keď som im povedal, čo ide robiť mesto. Že teda, keď nie sú vyčerpané dovolenky, tak jednoducho ich treba nie nechávať ako náhradou mzdy za 80% a dovolenka sa bude potom preplácať, ja neviem. Ale za minulý rok som hovoril, tam čo sa hovorí jasne, že dokedy má byť dočerpaná. To som im povedal. Spravte si analýzu starých dovoleniek za predchádzajúci kalendárny rok. Pokiaľ nie sú vyčerpané, treba ich masívne čerpať. Pretože tak znovu zase dokážete ušetriť nejaké peniaze. Nie, ja teraz budem na náhrade mzdy a jeden deň nebudem vôbec doma. Celý deň budem mať zaplatených 80%. Zoberiem si dovolenku až potom teda, keď bude normálna situácia. To sa takto nedá. A toto bolo od tých riaditeľov. Tu majú, a to zamestnávateľ môže nariadiť. Prečo nikto rozpráva o tom, že nemôže? Nech si pozrie zákonník práce. Veď kvôli tomu ten parlament schvaloval tieto novely, týchto noriem právnych. A kvôli tomu ich schvaloval, aby zamestnávateľ mohol pružne zareagovať, alebo respektive pružnejšie na túto situáciu. Hej? To znamená, že my sme nariadili do konca maja, aby mali zamestnanci vyčerpané.
ale takisto tú prácu si musia spraviť. To znamená, že aby sme nevyužívali formu nejakej náhrady mzdy, lebo tu úradu nikto nebude sanovať žiadne výpadky. Dneska je avizované, že časť peňazí sa použije pre materské škôlky. No je to úplne v poriadku, pretože ja si myslím, že materské škôlky treba prvé a čo najrýchlejšie nastaviť, ako budú spúšťané, ale tie by mali aj až po základných školách, pretože tam je zákonom stanovené nejaké základné vzdelanie, ktoré musí byť zabezpečené. Tam sú nejaké vedomostné testy, to znamená, že či sa to zvládlo, to, čo sa kladie na to zákonné vzdelávanie. Ale tie materské škôlky zase sú veľmi dôležité preto, aby tá ekonomika sa mohla naštartovať. Proste tí ľudia, aby sa nemuseli venovať tým svojim deťam a čerpať si nejaké očerky a neviem čo všetko možné, lebo aby si ich skutočne tí, čo sú ekonomicky aktívni a budú mať ešte kam sa vrátiť, aby sa mohli vrátiť do toho zamestnania, pretože bez tých vyrobených peňazí a bez tých podielov daní sa nedá znovu naštartovať chod tej samosprávy, verejnej správy a štátu ako takého. Preto ja si myslím, že toto sú dve inštitúcie, ktoré jasne malo byť povedané, v akom rozsahu majú fungovať, odkedy, akým spôsobom majú nabehnúť znovu na obnovenie svojej činnosti pri uvoľnení týchto opatrení. Takže z môjho pohľadu je to rovnako aj voči tým inštitúciám prijaté, kde je mesto zriadovateľ a kde sú originálne kompetencie. A myslím si, že u nás dokonca teda aj s plným výkonom tej práce, aj za znížené náklady. Takže a keď niekto bude hovoriť, tak nech zase porovnáva porovnateľné. Nech mňa porovná možno s nejakým iným, ktorý má hovorcu, ktorý má svojho šoféra, ja neviem čo všetko, ktorý nerobí za svojho prednostu. Takže nech ľudia porovnávajú porovnateľné a nie nevyťahujú len niečo, aj to celé buď zámerne interpretujú úplne ináč, ako je pravda. Takže ja mám takisto z môjho celého platu mám znížených 20% ako všetci ostatní. Zastupujem pani prednostku s tým, že máme prerozdelenú jej prácu. To znamená, preto sa snažíme šetriť tie peniaze, pokiaľ ten vývoj nebude už jednoznačne či horší alebo lepší, ako máme prijaté tie opatrenia. A to, čo som povedal, že ja si nejaké cestovné náhrady vôbec neúčtujem, že jeden plat aj s pani zástupkou, a to je skutočne pravda, pretože mnohokrát tie rôzne inštitúcie nás pozývajú, také tie treťosektorové na svoje nejaké stretnutia, chodíme tam mnohokrát spolu a ja to vidím, že skutočne ona, keď ja prispiem zo svojho platu na fungovanie jej činnosti do rozpočtu tých inštitúcií, tých organizácií, tak vždy ona takisto prispieva. A či sú to nejaké charitatívne veci ako 24-hodinový turnaj, ja sa toho vždy zúčastňujem a myslím si, že tieto veci, ktoré ja vnímam, že majú zmysel, tak ja ich podporím. Takže nech sa každý pozrie sám na seba, ale ukončil by som to tým, že ja nikoho tu direktívne bez diskusie neriadím. Školstvo je téma veľmi zložitá a na veľmi dlho, ale aby sme ostali pri tom fakt nejakom serióznom prístupe a prečo to takto bolo a či to bolo nejakým spôsobom demokratické alebo nedemokratické, ako ja môžem nariadiť. Ako môže niekto hovoriť, že ja som nadriadený riaditeľovi? A nadriadenosti a nariadite, ako to proste, to môže povedať len buď hlupák alebo diletant, pretože ja nie som nadriadený žiadnemu riaditeľovi. Ja ho len menujem na základe zákona o školskej samospráve. Veď tam výberové konania idú cez samosprávu. Jednoducho, čo tu rozpráva ako ja, komu čo nariadím. Ja som v dobrom hovoril aj riaditeľom, aké ideme prijať my opatrenia, aké ja ako manažer zvažujem a si myslím, že sú správne. A to bolo celé. Ja som nikomu nič nenariadil, ani žiadne prepúšťanie. Čo tu kto o čom takomto rozpráva a zavádza verejnosť. To znamená, ja nie som vôbec nadriadený riaditeľom školy. To je jedna vec. Druhá vec. Ja nie som nadriadený ani poslancom. Asi niekto myslí, že ja niekomu direktívne môžem nariadiť. Ja o uzneseniach ani nehlasujem pre toho pána, ktorý vôbec nerozumie, ako funguje samospráva, ale hovorí o tom. A moje postavenie je úplne rovnocenné. Ja nemôžem nič nariadiť poslancovi, poslanec nemôže nič nariadiť primátorovi. Takže toto by mal niekto vedieť. To sú základné princípy v samospráve, ktoré tu fungujú. A až niekto tu rozpráva
o direktívnom riadení a nariadovaní a podriadovaní, a keď niekto riadi niekoho a keď ja neviem, akékoľvek nejaké metódy nátlaku používa voči nadriadeným. Veď to sú také hlúposti, jak v koši voda. Ten človek nevie o samospráve a o miestnej samospráve nič, ale píše tam 200 príspevkov alebo neviem koľko príspevkov na Facebook a úplne od veci, ale proste ten človek bude kritizovať čokoľvek. Čokoľvek, hej. Len aby kritizoval a pritom to nebude mať nejaké racionálne jadro. Z mojej strany, čo sa týka týchto platov, som úplne vysporiadaný s tým a ľudia nech si spravia sami názor.